toho rozdelenia, ale už konkrétne pre reálne plyny. Čiže u reálnych plynov, ako uvidíte, situácia sa mení v tom, že tam už bude existovať aj vzájomná interakcia medzi atomami, či molekulami daného plynu. Čiže, keď sa dobre pamätáme, áno, pre ideálny plyn sme tvrdili následovné, že zostáva tam len energia, ktorá sa rovná kinetickej energii a potenciálna energia, potenciálne sme prirovnovali nule. Tak pre reálne plyny už budú existovať obidva tieto členy. Čiže bude tam existovať aj táto veličina odlišná od nuly. Čiže pre reálne plyny EP bude odlišné od nuly. A ešte jedna zvláštnosť pre reálne plyny, to je to, že tam už budeme musieť zohľadňovať aj vlastný objem týchto atómov či molekúl. Kdežto v ideálnom plyne sme zanedbávali tento vlastný objem. Čiže budeme využívať, alebo budeme predpokladať, to znamená vyslovíme tú istú hypotézu, že aj pre reálne plyny budeme môcť aplikovať Gibbsovské rozdelenie. To znamená, budeme môcť tú pravdepodobnosť, áno, pre energiu energia tam už je pre celý štatistický súbor, to znamená pre všetkých n častíc, bude mať túto štruktúru n minus beta energia d gamma a tu v menovateli sme mali to, čo sa nazýva z. Čiže pod z rozumieme samozrejme tento integral n minus beta e d gamma a z druhej strany toto sa rovná, ako sme videli, n minus beta krát voľná energia. Čiže tu na voľná energia už je nie pre jedinca, ale pre celý štatistický súbor. Alebo keď chcete, môžete zapísať aj takto n minus f lomené kt. Čiže budeme predpokladať, že takéto rozdelenie budeme môcť zapísať aj pre reálne plyny. Čiže je jasné teraz, že pre reálne plyny situácia už bude vyzerať takto, že celková tá energia sa bude skladať z kinetickej energie, E kinetická plus E potenciálne, čiže kinetická energia bude zapísaná ako suma cez I od 1 až po N, keď máme N častíc, čiže budete mať P na druhu lomené 2M0 a potenciálna energia bude sa rovnať v sume. Ja ju takto zapíšem. U malé áno, IJ, kde I a J budú nadobudnúť hodnotu od 1 po N, ale s tým, že I sa nesmie rovnať J. To znamená, že tie indexy áno, budú nám číslovať alebo budú nám označovať rádius vektory jednotlivých týchto molekúl alebo atómov, čiže toto, čo tu píšem U i J, vlastne má takýto význam. Je to absolútna hodnota RI minus RJ. Tak samozrejme musíme tu žiadať, aby I sa nerovnala J, lebo v tomto prípade by sme vlastne žiadali, aby sme vedeli energiu vzájomného pôsobenia molekuly so sebou. To znamená, tu nás žiadame, aby I bolo odlišné od J. V ďalšom samozrejme budeme využívať túto potenciálnu energiu, ale nie pre ľubovoľné počty, ale sami vidíte, je to dvojčasticová potenciálna energia, čiže potenciálna energia vzájomného pôsobenia len dvoch častíc. Čiže 3, 4 a tak ďalej, potenciály štvorčasticové a tak ďalej nebudeme používať, budeme používať len takúto potenciálnu energiu.
Čo sa týka samotného fázového priestoru, D gamma, tak ten budeme interpretovať v takomto smere. To znamená, bude to dpi, kde i sa bude meniť od 1 po n, krát dqi, kde i sa mení od 1 po n. Je v ďalšom namiesto dqi budeme používať priamo dvi, kde i sa bude meniť od 1 po n, čiže budú tu diferenciály trojrozmerného priestorového objemu. Čo sa týka samotných potenciálnych energií, tak sa ukazuje, áno, experiment nám ukazuje, že keď budete chcieť zostrojiť graf vzájomného pôsobenia dvoch atómov či dvoch molekúl, to znamená, tu budete odkladať túto potenciálnu energiu I. A dohodneme sa takto, povedzme, v začiatku súradného systému dosadíme I tú časticu a tu J tú časticu, áno, toto bude vzdialenosť R, samozrejme, budeme približovať alebo vzdialovať od tejto častice, čiže potenciálna energia bude vyzerať asi takto. Tu na veľkých vzdialenostiach tá potenciálna energia vzájomného pôsobenia je pomerne malá, záporná. Samozrejme, bude sa blížiť k nule. Čiže tu ďalej, keď sa približujete, tá potenciálna energia podľa absolútnej hodnoty rastie, čiže nadobúda tu na minimum, potom začne rásť a tu, keď sa priblížia naše molekuly, to znamená tá ita a jeta sa priblížia tak, že sa budú dotýkať, tá potenciálna energia prejde cez nulu a keď budete chcieť stláčať tieto molekuly, tak samozrejme tu nás sa začína prejavovať silný odpor týchto molekúl, čiže potenciálna energia tam bude kladná. Čiže na tomto intervale, ten interval, áno, budeme interpretovať, alebo budeme označovať ako povedzme D, ono bude mať aký význam? Bude to dvojnásobok polomeru molekúl. Čiže predpokladáme, že molekuly sú rovnakého druhu, čiže tá vzdialenosť minimálna, áno, pri ktorej sa začína meniť znamienko potenciálnej energie, budeme stotožňovať s polomerom, vlastne s priemerom danej molekuly. Ďalej, keď hovorím, keď budete stláčať na menšie vzdialenosti, ako je D, tak tá potenciálna energia takto prudko, strmo rastie a nadobúda kladnú hodnotu, čiže v tomto zmysle potenciálna energia vyjadruje odpulzovanie. Lebo keď máte potenciálnu energiu zápornú, toto vyjadruje priťahovanie týchto molekúl. Čiže taký je približný priebeh vzájomného pôsobenia týchto dvoch atómov, vlastne týchto dvoch atómov, alebo týchto dvoch molekúl. Pochopiteľne, že pre každý typ reálneho plynu je svoja krivka. Tieto krivky sa potom modelujú niektorými približnými potenciálami. Tie potenciály sa nazývajú Lennardové, Jonesové potenciály, no ale toto už nás takto zaujímať nebude. Čiže tu nás samozrejme, ako sme hovorili, už budeme musieť zohľadňovať túto potenciálnu energiu vzájomného pôsobenia. Čiže tým sa líši celý náš prístup od prístupu v rámci ideálneho plynu. Čiže tam potenciálna energia vzájomného pôsobenia medzi molekulami sa rovnala nule a rozmery tých molekúl sme tiež zanedbávali. Čiže budeme vychádzať z tohto štatistického integrálu. Čiže keď sme si ho zadefinovali, týmto sme zadefinovali pravdivosť alebo uplatnenie Gibbsovho rozdelenia aj na reálne plyny. Nielen na ideálne, na reálne plyny. Čiže sami vidíme, že v tom Gibbsovskom integrále na pravej strane, keď sme to nahradili jeho veličinou, máme voľnú energiu a znalosť voľnej energie, ako sme už ukazovali u ideálnych plynov, nám umožňuje určiť, čo prosím vás, napríklad tlak alebo entrópiu.
Keď sme určovali tlak pre ideálne plyny, automaticky sme dostali z tohto vzťahu, čo? Dostali sme stavovú rovnicu. Čiže zrejme dá sa očakávať, že keď budeme používať tento vzťah, podarí sa nám určiť tlak, čiže podarí sa nám určiť stavovú rovnicu tohto, ale už reálneho plynu. Čiže preto ja tu teraz na tento integrál zavesím index R, aby som ukázal, že ide o reálny plyn. Čiže budem používať túto veličinu pre reálny plyn. No a teraz, keď rozpíšete túto veličinu, áno, tento ZR, tak ako sme tu si vyjasnili tie naše vzťahy, tak budete mať takýto integrál inus epsilon minus beta. Tu dáte sumu tých P na druhu 2m0. Tu nám zapíšem dp I od 1 po n. A tu zapíšete podobný integrál, len budete mať n a minus beta, tu budete mať sumu IJ, u IJ, s tým, že I sa nerovná J, takisto od 1 po n. A tu zapíšete ten súčin týchto našich objemov. Čiže súčin, ja už namiesto dq napíšem dvi, I sa mení od 1 až po n. No a celé toto samozrejme sa rovná tomu, čo máte na pravej strane, čiže n a minus f reálne lomené k krát t. Čo sa týka tohto integrálu, čiže tej zložky, ktorá zodpovedá kinetickej energii, tak samozrejme takúto veličinu my sme už vypočítali aj pre ideálny plyn. My sme toto našli. To je toto, čo sme tam mali. 2pi m0 k krát t a celé na 3n lomené dvomi. Samozrejme, my sme u ideálneho plynu mali tu ešte v na n, ale to v na n pochádzalo z tohto člena, keď na miesto u i j sme tam dávali nulu, keď sa pre ideálny plyn. Čiže dostali ste tu súčin V1, V2, V3 a tak ďalej, keď ste to zintegrovali, dostali ste V na N. Čiže Z reálne sa bude vyjadrovať takto, ako píšeme. Čiže Z reálne sa bude rovnať niektorej časti Z ideálneho, čiže ja to napíšem takto. Z ideálne s tou tildou, ktorá bude vyjadrovať, vidíte, tento koeficient, ktorý sme tam našli, on nie je koeficient, lebo je funkciou T. A teraz sa budeme venovať celý čas len tomuto integrálu. Čiže tento integrál treba bude rozpísať tak, ako máme. Čiže ten integrál treba bude rozpísať ako n-násobný integrál, ktorý sa bude meniť, potom prejdeme k sferickým súrodnicám od 0 plus nekonečno, lebo tak sme zakreslili priebeh potenciálnej energie. Čiže budeme mať takéto podintegrálne výrazy. Beta, napríklad U1, 2. N a minus beta U1, 3 a tak ďalej. N a minus beta U1, N a tak ďalej. Samozrejme, teraz budete môcť písať 2, 3, 2, 4, 2, 1 a tak ďalej. Oni sa budú zrejme rovnať. Je tu strašne veľa týchto členov. No a tu budete mať DV1, DV2 a tak ďalej, až posledné bude DVN. Čiže zostáva tu len úloha samozrejme určiť tieto integrály. Čiže aby sme mohli zjednodušiť situáciu, budeme v ďalšom predpokladať takýto priebeh tejto funkcie. Beta napríklad U i J budeme modelovať takto. Je to jednotka plus niektorá korekcia, niektorá funkcia f i j. Čiže jednotka by bola vtedy, keby ste mali ideálny plyn. To znamená, keby ste tu mali u i j rovné 0. Ale pretože u i j je odlišné od 0, tak samozrejme my dostaneme približne to, čo dostaneme pre ideálny plyn, ktoré je vyjadrené to v jednotkou a ešte niektorá korekcia, iným slovom, ktorú treba bude potom na konci určovať. Čiže namiesto týchto exponent, áno,
budeme vyjadrovať každý ten člen takýmto členom 1 plus f i j. Čiže naše z reálne v tomto sa bude rovnať tomuto, z ideálne, áno. A tu pod integrálom budete mať následovné. 1 plus f1 2 krát 1 plus f 1 3 a tak ďalej a tak ďalej. Kde si tu bude 1 plus f1n a samozrejme ďalej tu budú existovať ďalšie členy. No a tu budete mať dv1, dv2 a tak ďalej, dvn. Chcem zdôrazniť, že tieto funkcie, tieto korekcie budú funkciami dvoch premenných. Preto sú tam tie dva indexy 1, 2. Čiže ja teraz nemôžem priamo, rozumiete, každému pripísať svoje elementy objemu, ale čo je tu dôležité, že my tento integrál si zjednodušíme v tom zmysle, že keď roznásobíte všetky tie členy, samozrejme dostanete nasledovný výraz. Dostanete jednotku. Jednotka graduje jednotku. Potom dostanete takéto členy. F1, 2 plus F1, 3 plus a tak ďalej. Ďalej budete dostávať F1, 2 krát F1, 3 a tak ďalej. Čiže dohodneme sa následovne. Ten integrál samozrejme je veľmi zložitý. Ponecháme si z tohto rozvoja len dva členy. 1 a súčet všetkých týchto funkcií. F1, 2 plus F1, 3 a tak ďalej. Čiže tu si dajte bodku, že je to približné, áno, čiže bude z ideálne s tou tildou a tu budete mať z týchto integrálov budete mať toto 1 plus f1 2 plus f1 3 plus, ďalej nebudem vypisovať a tu budete mať znovu dv1, dv2 a tak ďalej až dvn. Čiže keď budete pokračovať, dostanete následovné vzťahy. Z ideálne a tu dostanete následovné. Dostanete integrál tento, jednotka krát všetky tie objemy. Čiže budete mať integrál dv1, dv2 a tak ďalej dvn. A tu dostanete okrem tohto tento integrál f1 2 plus f1 3 plus a tak ďalej dv1, dv2 a tak ďalej dvn. Ukončíme. Keď sa pozriete na prvý integrál nám dá koľko? Je to n násobný integrál, v krát v krát v, lebo každý integrál dv dá v1, dv2 dá v. Čiže toto celé dokopy vám dá v na n tu. V na n tu. Čiže máte z ideálne a tu budete mať v na n tu. Čiže už vidíte, tam, kde bola jednotka, v tej korekcii sa objavilo naše v na n tu, ktoré bolo v tom našom integrále pre ideálny plyn. Samozrejme vzniká tu ešte táto korekcia. No keď sa pozriete tu na súčet týchto členov, tak my vieme, že počet týchto členov sa určí kombinatoricky. My vieme, že všetkých členov má byť n. A tu je kombinácia, jedným slovom, tu je funkcia, ktorá berie dva členy. 1, 2, 1, 3 a tak ďalej. Čiže počet tých členov sa určí týmto n nad dvomi. Čiže dostanete n faktoriál lomené n minus 2 faktoriál lomené 2 faktoriál. Čiže keď rozpíšete n faktoriál ako n krát n plus minus 1 krát n minus 2 faktoriál, n minus 2 faktoriál vykráte a tu budete mať n krát n minus 1 lomené 2 po vykratení na n minus 2 faktoriál. Čiže približne toto môžeme zapísať, lebo n je veľká veličina, tú jednotku môžete zanedbať, čiže dostávate n na druhú lomené 2. Čiže namiesto tohto integrála budete môcť zapísať takýto výraz. N na druhú lomené 2 a tu si dáte jeden z týchto integrálov, napríklad f1, 2. 1, 2 a tu budete mať dv1, dv2 a všetky tie integrály ďalšie dv3, dv4 a tak ďalej dajú koľko? v na n minus 2 v objem v na n minus 2. Čiže krát, tu si zapíšte v na n minus 2. A týmto ukončíte, áno. Čiže definitívne náš výraz teraz bude vyzerať takto.
pre naše Z. Čiže Z reálne bude vyzerať takto. Ja už teraz V na N tu vyberiem. V na N tu, vidíte, tu je V na N tu a tu je V na N minus 2. Čiže donásobím na V na druhu a vydelím na V na druhu a vyberiem. Čiže to, čo tu dostanem, bude následovné. Naše Z ideálne, toto tu, krát V na N tu. A tu v tom nám zostane jednotka, z tohto budete mať N na druhu lomené 2, V na druhu. Tá dvojka pochádza z toho, že som donásobil aj tam na V na druhu a vydelil. A tu budete mať ten integrál F1, 2, už zostane dv1, dv2. Tak toto tu, čo máme, už teraz vieme identifikovať. To je Z ideálneho plynu. Čiže je to statistický integrál pre ideálny plyn. Čiže ZR sa bude rovnať Z ideálneho krát toto, čo tu nám máte. 1 plus N na druhu, 2V na druhu a tento integrál, ktorý tu máte. F1, 2, dv1, dv2. dv2. Čiže sami vidíte, že zo štruktúry tohto Z skutočne sme dospeli k tomu záveru, že pre reálny plyn štatistický integrál pre reálny plyn sa líši od štatistického integrálu pre ideálny plyn, čím? Tým, že máte v tej jednotke tu na Z ideálnym máte ešte niektorú korekciu, ktorá vyjadrila samozrejme tú interakciu medzi atomami reálneho plynu. Čiže zostáva nám samozrejme určiť tento integrál. Chcem vás upovedať, to F1, 2 samozrejme je funkciou dvoch premenných. To znamená R1 a R2. R1 a R2. Čiže dohodneme sa teraz na následovnom. Budeme samozrejme pracovať v sferických súradniciach. Už to, že sme potenciál zapísali, že sa mení od 0 po nekonečno, nám umožňuje, aby sme tie objemy zapísali v sferických súradniciach. Čiže keď sa dohodneme takto, že zafixujete, to znamená umiestnite prvú časticu, už teraz bude 1, 2, tu na prvú časticu začiatku súradného systému, tak je teraz jasné, že ja už nebudem musieť R1 minus R2 podľa absolútnej hodnoty písať takto. Ja R1 zoberiem, že je rovné čomu? 0. A toto mi zostane ako R2 podľa absolútnej hodnoty, čiže dostanete vektor podľa absolútnej hodnoty, budete mať tam R2. Čiže v ďalšom, samozrejme, ja už indexy nepotrebujem zavádzať, toto v ďalšom budem označovať ako R. Čiže o čo tu ide? Keď sme zafixovali tú prvú časticu, prvý atom v súrodnom systéme, to neznamená, že on je tam ako si natrvalo. Tá častica, to znamená, môže teraz lietať v tom objeme, ako sa jej zachce. Čiže ona môže vyplniť hoci ktorý bod celého trojrozmerného priestoru a samozrejme tento už je viazaný na túto časticu. Čiže my v tomto zmysle budeme môcť zintegrovať ešte podľa dv1. To znamená, lebo ešte raz hovorím, toto nie je presne umiestnené. To znamená, toto sa môže ako celok pohybovať, tá molekula ako celok pohybovať v priestore. Čiže cez dv1, keď zintegrujete, tak vám zostane, tu vyskočí V1 a tu vám zostane už len tá funkcia, ktorá je funkciou R a dv2 už bude element objemu v sferických súradniciach. Čiže tento integrál, ktorý tam máte F1, 2, dv1, dv2, v ďalšom zapíšeme takto, to je V krát integrál a tu už budeme písať funkcia, ktorá bude len funkciou R, to znamená R2 a objem dv2 zapíšeme tak, ako sme zvyknutí. 4π, čiže R na druhu dr. 4π pochádza z úhlov sinus θ d θ d φ.
Čiže tu budeme môcť zapísať, že naše Z reálne sa rovná Z ideálne a tu budete mať 1 plus n na druhú lomené 2, pretože v som už vyňal, čiže raz sa toto v vykratí a tu budete mať takýto integrál 4pi, integrál, a teraz už tento integrál je v sferických súrednicách, čiže integrál vo smere R, vidíte, sa bude meniť od 0 až po nekonečno, kde naša funkcia bude vyjadrovať, samozrejme, o chvíľu dokážem, nejakým spôsobom tú potenciálnu energiu. Čiže tak vyzerá po tej úprave naše ZR. ZI, ešte raz hovorím, poznáme. Je to 2pi m0kt na 3 polovice, 3n lomené 2, v na n tu, toto, čo tam je. A toto tu sú tie korekcie. Čiže pozrime sa teraz už reálne, áno, na tú funkciu f od r. Funkcia od r, rozhodíme ju na dve oblasti. Prvá oblasť bude od 0 po d. Od 0 po d. To je toto tu, od 0 po d. Sami vidíme, že na tomto intervale tá naša potenciálna energia, funkcia veľmi strmo rastie. Áno, je kladná a rastie. To znamená, naša funkcia f, aký má význam f od r? To je toto. E na minus beta u od r, už zapíšem, áno, namiesto 1, 2, už som toto nahradil, minus jednotka. Minus jednotka, tak vyzerá, lebo tak sme zadefinovali. U sa rovná fr plus jednotka, čiže minus jednotka. To znamená, v tomto intervale prvom táto funkcia dá nám minus jednotku, pretože táto funkcia je kladná u a pomerne veľká. E na veľkú veličinu vám dá e na minus veľká veličina, čiže toto bude blízke k čomu? K nule. To znamená, keď sa budem približovať k nule, bude toto k nule, či dostanete minus jednotku. To je prvá oblasť. Druhá oblasť, druhý interval je tento. Od d až po nekonečno. Áno, po nekonečno. Tak tam je jasné, že samotná funkcia je záporná. Táto. Tú funkciu budete môcť zapísať takto. E na plus, beta a tu dáte u podľa absolútnej hodnoty. To znamená, ona je záporná, minus vám dá. Beta minus jednotka. No a pretože u od r je pomerne malá, iba na tomto intervale, kde je minimum, je pomerne veľká, ale vidíte, tu na ďalej už je veľmi malá, čiže budeme môcť túto funkciu rozvinúť do radu a použijeme len prvé dva členy rozvoja. Jednotku a beta u od r. Čiže budete mať približne samozrejme beta u podľa absolútnej hodnoty, ešte nie tak 1 plus beta u podľa absolútnej hodnoty a minus táto jednotka. Čiže minus jednotka, s tým sa vykratí, nám zostane len tento člen beta u ako funkcia r. Čiže sami vidíte, že teraz budeme môcť naše ZR, vy si ešte raz opíšte, ja budem pokračovať tu na, áno, budete môcť zapísať takto, Z ideálne, 1 plus, teraz n na druhú 2v, 4pi, ale na prvé toto zapíšete takto. Čiže takú zátvorku zapíšete. Namiesto toho zapíšete minus integral od 0 po d r na druhú dr. Lebo na tomto intervale je naša funkcia f rovná minus jednotke. Vidíte? A na tomto intervale budete mať betu, vyberiem pred integral, bude to integral od d po nekonečno. Tu pod týmto vám zostane naša funkcia ako funkcia r podľa absolútnej hodnoty,
R na druhu dr. dr. Čiže máme takýto výraz. Z ideálne 1, tu budete mať minus 4π n na druhu 2v a integrál z toho nám dá r na tretiu lomené 3 a dosadíte hornú medzu, budete mať d na tretiu lomené 3. Na dolnej medzi budete mať 0. A tu s tým ja už neviem, s tým nemôžem nič robiť, lebo by som potreboval poznať funkciu U od R, čiže ešte raz hovorím, pre každú typ plynu reálne bude svoje toto, čiže toto musíme brať len ako neznámú veličinu, ale ktorú v princípe, ak by sme zistili nejakým spôsobom tvar potenciálnej energie, sme schopní zintegrovať. Čiže toto sa len nejakým spôsobom označíme. Áno, čiže budete tam mať betu, tu máme, čiže budete mať plus n na druhu 2v. To 4π tam dáme do tohto integrálu beta a toto si označíme ako a šiarkov. Čiže a šiarkov to je 4π krát tento integrál, ktorý nie je známy. Keď sa pozriete na ten druhý člen, tak tu máte 4/3, 4π lomené 3 krát d na tretiu. Ale my sme hovorili, že d to je 2r, 2 polomery jedného atomu. Áno? 2 polomery. Čiže tento člen, keď si upravíte tento tu, 4/3, 4π lomené 3d na tretiu, budete môcť zapísať takto 4π, 3, 2r na tretiu, dostanete 8r na tretiu. Čiže dostávate následovné 4πr na tretiu, to je čo, prosím vás? To je objem jedného atómu. Ja ho takto označím, malé v s indexom 0, dobre? Objem jedného atómu. 4πr na tretiu. Čiže budeme mať následovné z ideálneho, môžeme takú zátvorku, budete mať minus, tu máte 8, tu je 2, čiže budete mať 4, V0 krát n na druhu, lomené objemom, no tu budete mať to, čo tam máte, n na druhu, 2v, beta a šiarku. Jednotku som tu zabudol. Jednotka ešte tam je. Áno. Čiže týmto sme pripravení samozrejme na určenie tlaku. My sme kde si tam mali teraz, vychádzajúc z tej našej definície pre tlak, to znamená pre tlak reálneho plynu, ja na chvíľu takto zapíšem, ale potom budem priamo používať tlak. Ako sa určí, prosím vás? Je to minus derivácia voľnej energie podľa objemu pri konštantnej teplote. Tak sme to mali na minulých prednáškach, áno. To znamená, treba okrem toho, čo tu máme, áno, toto ešte teraz prirovnať n a minus f reálne lomené k krát t. Čiže treba zlogaritmovať celý ten výraz a násobiť na minus kt. Minus tam máte, či bude priamo kt, keď prenesiem, a tu bude logaritmus, derivácia podľa v od tohto tu, čo budete mať. Čiže budete mať logaritmus z ideálneho plus logaritmus toho, čo tu máme. Dobre? 1 ja ho nazvem plus nejaké x. To, čo je tam tu v celej zatvorke, označím ako x.
Kde ešte raz hovorím, Z ideálne, to je toto tu. V na N tu, 2pi M0 KT na 3N lomené 2. To znamená, keď budeme derivovať, máte K krát T, a teraz, keď derivujeme podľa V, najprv zlogaritmujete a potom zderivujete, áno, čiže budete mať D podľa V, logaritmus toho vám dá N logaritmus V plus logaritmus tej konštanty v podstate, lebo T je zafixované, sme hovorili. T je zafixované. Čiže budete mať 3N lomené 2 logaritmus 2pi M0 KT. To je z tohto dostávate. A tu z tohto dostanete následovné. Vy tu máte logaritmus 1 plus x. Tak sa ukazuje, pretože x zrejme má význam len malej korekcie ku tej jednotke pre malé x, budete môcť logaritmus nahradiť priamo týmto xom, ktoré tam máte. Logaritmus 1 plus x, ak x je malé, môžete nahradiť priamo xom. Ja už na miesto x dosadím naspäť toto, čo sme tu mali. Čiže x to je toto, minus 4 V0 N na druhu lomené V plus N na druhu 2V. B tu už zapíšem tak, ako je, KT a šiarko. A toto celé treba bude derivovať podľa V. Čiže dostávame následovné, áno, ja tu napokročím. Čiže budete mať K krát T, logaritmus, vlastne derivácia N logaritmus V vám dá N lomené V. Prvý člen. Druhý člen vám dá nulu podľa V. Toto je konštant. Tretí vám dá plus toto tu lomené V na druhu. Čiže budete mať plus 4 V0 N na druhu lomené V na druhu. Tento štvrtý člen vám dá minus toto celé, čo tam máte, N na druhu a šiarkov lomené K krát T, aj dvojka tam je a toto dá 1 lomené V na druhu. V na druhu. No a teraz samozrejme definitívne budete mať toto, keď tu vniesiete KT, čiže budete mať rovná sa NKT lomené V. Pripomínam vám toto niečo. To je tlak pre ideálny plyn, ktorý sme dostali pre N častíc. Vidíte? A toto bude plus 4V0 N na druhu V na druhu K krát T. A tu budete mať minus N na druhu a šiarkov lomené 2. Tu K krát T sa vykratí, vidíte? Krát 1 lomené V na druhu. V na druhu. Čiže tomu sa rovná tlak reálneho plynu. Tlak reálneho plynu. My spravidla budeme používať tlak 1 molu reálneho plynu. Lebo poznáme Van der Waalsovú rovnicu pre 1 mol reálneho plynu. Čiže pre 1 mol reálneho plynu tam na miesto N budeme používať Na, Avogadrovo číslo, dostanete následovné. Tu na miesto N všade dáte Avogadrovo číslo, Na krát K sa bude rovnať R, plynová konštanta, čiže budete mať T lomené V. Tam budete mať následovné. Vidíte, keď N bude Na, tak teraz už vidíme. V0 je objem jedného
atómu a krát počet jedincov, to bude objem 1 molu, ale vlastný objem 1 molu plynu. Či dostanete plus 4 V, teraz zapíšem objem molu, dobre, to znamená V0 krát Avogadrovo číslo, ešte sa vám tu zvýši 1N Avogadrovo číslo, K krát T, lomené V na druhu. Samozrejme, teraz sa už rozumie, že tu objem, ktorý zabera 1 mol za normálnych podmienok, ale na toto index nebudem dávať. No a túto veličinu budete mať takú je, čiže budete mať N Avogadrovo na druhu a šiarkov lomené 2 krát 1 lomené V na druhu. Čiže toto je stavová rovnica v svojej podstate pre 1 mol. No, nechcem v takejto podobe, čiže ponecháme si v takejto podobe. Teraz sa pozrieme, či skutočne tie výsledky, ktoré sme dostali, či sa zhodujú s tým, čo poznáme z fenomenologickej termodynamiky, čiže molekulovej fyziky. Čiže tu, kde si sme mali zapísať hneď na začiatku, že keď máte 1 mol reálneho plynu, tak stavová rovnica vyzerá takto. A lomené V na druhu, V minus B rovná sa R krát T. Kde toto je korekcia k tlaku u reálneho plynu, ktorá vzniká v dôsledku interakcie medzi časticami. A toto je vlastný objem tých molekúl. Čiže to je druhá korekcia u reálnych plynov, že tu už musíme zohľadňovať aj vlastný objem. U ideálneho sme nezohľadňovali. A N a na pravej strane máme 1 mol. Rozumiete? Tak sa to zapíše. Čiže keby ste chceli z toho vyjadriť P, aby sa to podobalo našej teórii, no tak urobme takto. Vydelme na V minus B a preniesme na pravú stranu, lebo P v tomto sa bude rovnať RT, V minus B, minus A lomené V na druhu. Toto môžete zapísať aj takto. RT, V v menovateli môžete vyňať pred spoločnú zátvorku a túto veličinu B lomené V, áno, 1 minus B lomené V dáme do čítateľa na minus 1. Čiže budete mať RT lomené V krát 1 minus B lomené V na minus 1 minus A lomené V na druhu. Tak je jasné, že tu máte výraz, ktorý môžete rozložiť do nekonečného binomického radu. Minus jednotka hovorí to, že nikde sa nezastavíte. To znamená, keď použijeme prvé dva členy rozvoja toto do binomického radu, áno, tak budeme mať následovné. RT lomené V krát tu v tomto budete mať. Jednotka, N je minus jednotka, a táto bude plus B lomené V. Ďalšie členy vynechávame, minus A lomené V na druhu. To znamená, keď roznásobíte teraz RT lomené V, tu budete mať plus RT lomené V na druhu krát B minus A lomené V na druhu. To znamená, keď teraz vidíte toto, ten tlak, to znamená stavú rovnicu reálneho plynu, ktorú sme mali fenomenologicky objavenú, áno, keď samozrejme sa obmedzíte v tom rozvoji len na prvé dva členy tohto rozvoja a porovnáte s tým, čo sme dostali v rámci statistického prístupu na základe využitia Gibsonského rozdelenia, tak vidíte, že máme rovnaké členy. RT lomené V je aj tam. RT lomené V na druhu, tu som už nezapísal, tiež teda bolo RT, dobre? RT lomené V na druhu, tu som mohol zapísať. Čiže máte RT lomené na druhu a to, čo sa tam nazýva B, v našom prípade bude sa rovnať 4V molekulové.
Čiže odtiaľ môžeme dokonca identifikovať, čo je to B, ktoré sme našli len takto, fenomenologicky sme zaviedli. B sa znamená štvornásobok vlastného objemu molekúl jedného molu. Štvornásobok. Na čo sa týka ďalšieho, tak samozrejme to, čo sa tam nazýva A, my tu budeme nazývať A s čiarkou Na na druhu lomené 2. Čiže B sme určili presne v rámci našej teórie, A sme určili v podstate len kvalitatívne, ale mohli by sme určiť vtedy, keby sme poznali čo? Tú potenciálnu energiu, tým by sme vedeli určiť A s čiarkou pre každý typ plynu by sme mohli určiť aj čo, prosím vás, aj tento integrál. To znamená A s čiarkou by sme mohli určiť. Týmto by sme určili aj A. Čiže stavú rovnicu v takejto podobe my sme dostali tu v rámci štatistického prístupu. Môže vás, ako si povedzme, trochu zaraziť, prečo tu je štvornásobok vlastných molekúl. Tak štvornásobok len preto, že ako sme modelovali tie naše molekúly. Modelovali sme ich ako malé guľky o polomere R. Tak je teraz jasné, že vy ste tie guľky teraz pritlačili na dno, keby ste chceli zistiť ich vlastný objem, tak medzi nimi aj pri veľkých tlakoch vždy je niektorá medzera. To znamená, uskladnite tie guľky tak, aby medzi nimi nebolo medzera. Čiže tá medzera nám potom dáva tú štvorku oproti tomu, čo by sme dostali, ak by sme guľky samozrejme interpretovali ako ich ťažiska, to znamená, keby sme ich interpretovali ako bodové objekty. A keby sme ich interpretovali tie molekuly, či tie atómy ako body, tak by sme nemohli samozrejme uvažovať presne o týchto veciach, lebo konec koncov každá molekula, každý atóm má svoju štruktúru, čiže nemôžeme ju, tak povediac, modelovať v podobe ťažiska, v podobe bodu. Čiže tu som chcel ako si ukázať, že tú metodiku, áno, to znamená to gibsovské, alebo keď chcete Maxwellovsko-Boltzmannovské rozdelenie, môžeme používať nielen na ideálny plyn, ale aj na reálne plyny. Ukázali sme si, že môžeme používať a nielen na plyny, ale na plyny, povedzme, dipolov, či už elektrických, magnetických. Samozrejme, toto sa môže používať aj na iné fázy. Aj na kvapalnú fázu, aj na tuhú látku. Už sme aj spomínali napríklad, že tuhú látku interpretujeme v akej podobe? Ako N oscilátorov. A sa nám podarilo určiť samozrejme to, čo sa nazýva molárne tepla pre tuhé látky, tuhé telesa. Čiže v tomto zmysle samozrejme ten prístup gibsovský, alebo keď chcete ešte prvotný Maxwellovsko-Boltzmannovský bol pôvodne používaný len na plynnú fázu, to znamená plyny. On sa takto dá aplikovať, presúvať aj do iných fáz. Pochopiteľne, sami ste videli, čo si sme predpokladali. Predpokladali sme v tej potenciálnej energie len dvojčasticové potenciálne energie, vyhadzovali sme všetky iné typy tých súčinov F1, 2, okrem F1, 2, F1, 3 a tak ďalej. A už F1, 2 krát F1, 3, toto sme vynechali a toho bude strašne veľa samozrejme. Takže tieto prístupy pochopiteľne, kde sa zohľadňujú aj zložitejšie tieto štruktúry tohto integrálu, tie sa v súčasnosti v štatistickej fyzike samozrejme študujú a boli dosiahnuté pomerne dobré výsledky. Čiže toľko som chcel k tejto časti. A teraz sa pokúsime na rýchlo aplikovať gibsovské rozdelenie aj na to, čo sa nazýva termodynamika. Čiže budeme sa snažiť dostať v rámci štatistického prístupu aj zákony termodynamiky. Prvú, druhú a tretiu vetu termodynamickú. Čiže toto musíme teraz narýchlo
urobiť. Čiže my poznáme 3 vety termodynamické z takéhoto fenomenologického prístupu, čiže oni sú odvodené samozrejme na základe množstva skúsenostných dát, skúsenostných údajov. Tak prvú vetu sme hovorili, že tam vyzerá takto. Keď dodáte sústave nejaké množstvo tepla, vypnite, tak toto sa rovná du plus dA. Druhá veta termodynamická vyzerala takto, ds rovná sa dq lomené t. A tretia veta termodynamická sme hovorili, že to je veta o nemožnosti dosiahnutia absolútnej nuly. My túto tretiu vetu termodynamickú budeme interpretovať trochu inač, o rovnosti nule entropie pri absolútnej nule. To znamená, tretia veta bude znieť takto, ja už som ju vám aj odvodil, že je to k krát logaritmus v, pamätáte si, že toto smeruje k nule a k t smeruje k nule. Čiže takéto definíciu dali nezávisle Planck a Nernst. Táto veta bude patriť Nernstovi, áno. Čiže my v rámci štatistického prístupu sa budeme snažiť narýchlo podostávať tieto vety. Samozrejme, už dopredu vás upozorňujem, že zrejme prvú vetu termodynamickú úplne dostať nebudeme môcť, pretože to je fundamentálna veta, je to fundamentálny zákon zachovania energie a premeny energie. Rozumiete? Zrejme druhú a tretiu my už dostaneme presne. Dokonca tretiu už sme dostali, kde si tam na začiatku som toto odvodil. Len treba bude o nej trošičku potom diskutovať. Čiže vráťme sa k tej našej prvej vete. Čiže o čo ide? My sme hovorili následovne, že